Více než dvojnásobné platy a přesto byty dostupné za ceny podobné nebo i nižší než v Praze. Řeč je o Dubaji. Spojené arabské emiráty lákají investory na nízké daně, nízké ceny a luxusní služby. Jak se investuje v tisíce kilometrů vzdáleném Perském zálivu? Proč mají byty levnější než my? A jaká to všechno sebou nese rizika? Téma pro Danielu Gažovou, která nemovitosti v Dubaji prodává. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Představme si, že mám volných 10 milionů korun a chtěl bych je investovat do bytu. Měl bych si ho koupit v Praze nebo v Dubaji? Tak ja jednoznačne odporúčam Dubaj. Ale proč? Pretože má momentálne celosvetovú bezkonkurenčnú návratnosť. Naozaj je tam obrovský dopyt po nehnuteľnostiach a vieme to z vlastných dát, pretože my nehnuteľnosti v Dubaji nielen predávame, ale aj prenajímame, takže si to pekne vieme odsledovať. Samozrejme netvrdíme, že všetko, čo v Dubaji kúpite, je dobrá investícia. Kvôli tomu sa treba obrátiť na expertov a odborníkov na trhu, aby vám vedeli povedať, v ktorej lokalite zainvestovať, aký projekt kúpiť, pretože naozaj musí mať konkurenčnú výhodu a od ktorého developera kúpiť. To je tiež veľmi podstatné, pretože nie je developer ako developer v Dubaji. To znamená, niektorí sú ako horší a trošku to flákají, nebo? Presne tak. Presne tak, pretože tie marketingové materiály, ale napríklad billboardy, vie každý developer pripraviť veľmi lákavo. Ale potom, keď sa reálne ideme pozrieť na už postavené budovy, a to nie len my ako makléri, ale chodíme tam s inšpektormi, čiže na slov za tými odborníkmi, tak vyhodnocujeme, v akej kvalite tí developeri stavajú. A zaujímavosťou je, že áno, kvalita sa líši, ale niekedy sa líši aj to, čo developeri ponúkajú v marketingových materiáloch a čo reálne potom postavajú. Niečo vyzerá ako dve rozdielne budovy a niektorí developeri to dodržiavajú až do takej miery, že napríklad palmy sú úplne rovnako vysadené ako v marketingových materiáloch. To je trochu strašidelné teda, ale dobře. Jenom takhle, jak to popisujete, tak mám pocit, že to asi není výsada Dubaje. To, že jako někdo tu práci odvádí skvěle, někdo hůř a někdo úplně špatně. Mám pocit, že bychom se vlastně na Slovensku i v Česku shodli v podstatě úplně stejně. Určite áno. Myslím, že na každom realitnom trhu je to rovnako. Sú kvalitnejší, menej kvalitní developeri, ale naozaj ich treba poznať, aby ste vedeli správne vybrať. A teď zpátky k tomu, jestli si koupit nemovitost, vlastně ještě jinak. Jako bavíme se o investičních nemovitostech, to, že to člověk koupí jako investici, anebo prostě na užívání a na bydlení? Takto. Ja osobne mám 90% investorov a 10% konečných užívateľov. Ale aj tí investori, ktorí kupujú vyslovene investičné nehnuteľnosti na prenájom, ich z času na čas osobne využijú. Čo umožňujeme? Takže stačí, aby nám vopred nahlásili, že napríklad na január a február počas zimy chcú prísť, my im to necháme voľné a oni to osobne využijú. Takže aj takáto kombinácia je veľmi bežná u našich investorov. Dobře, tak zpátky k tomu, jestli v Praze nebo v Dubaji. Jako v jakém světě je výhodnější koupit si nemovitost, případně i pro vlastní užívání někde tisíce kilometrů daleko? Nejsem u toho, když praskne voda, nejsem u toho, když praskne voda u sousedů nade mnou a tak dále a tak dále. Tak tie ceny v Dubaji versus v Prahe alebo aj v Bratislave sú v tomto momente už porovnateľné. Ale v Dubaji si kupujete apartmán úplne v inom štandarde. Nie len, že je polozariadený a neviem presne, ako je to v Prahe, ale v Bratislave sú zväčša holobyty. A v Dubaji teda... Tady přijde na to. Dobre, ale aj keby nie, tak máme polozariadený apartmán v Dubaji, ale v rámci budovy máme množstvo amenities. Ako absolútny štandard je bazén a fitko, ale mnohé budovy majú napríklad vlastnú lagúnu, čiže ako keby umelú pláž pieskovú. Majú tak coworkingový priestor, saunu, steam room, golfový simulátor a podobne. Takže naozaj vybavenie až v hotelovom štandarde. A tiež treba prihľadať aj na to, že Dubaj ako mesto je extrémne bezpečné a je minimálne daňovo zaťažené. Takže to je tiež obrovská výhoda oproti napríklad Slovensku alebo Česku. My jsme si udělali takový jako drobný průzkum a našli jsme dva takové jako vzorové byty, které minimálně rozlohou, nejsme si úplně jistí u Dubaje, jestli jsme našli byt, který by odpovídal, řekněme, umístěním v tom daném městě, ale myslím si, že ty byty prostě plus minus jako by mohly odpovídat té své kategorii. Tak ten pražský je 90-metrový, je na Vinohradech a je za 12,5 milionu korun. A ten dubajský je 105-metrový a je za v přepočtu 10 milionů nebo necelých 11 milionů korun. A teď mi vysvětlete, jak je tohle možné. V Dubaji sú tie apartmány takto nacenené. A naši klienti sú častokrát prekvapení, že naozaj v Prahe alebo v Bratislave sú tie apartmány ešte drahšie ako v Dubaji. A keď si porovnáme napríklad aj návratnosť a priemerné ROI v Dubaji 8 až 10% v čistom, tak je to jednoznačná voľba.
A takto neodporúčam to len našim klientom, ale napríklad aj ja sama a vlastne každá maklérka nášho tímu má sama zainvestované v Dubaji. Takže my naozaj klientom radíme aj to, čo sa my robíme. A teda my sami si tam aj budujeme to investičné portfólio, pretože ono to síce znie too good to be true, ale ono to naozaj tak je v tom Dubaji. Ale ešte raz opakujem, nie všetko v Dubaji je dobrá investícia, naozaj treba veľmi obozretne vyberať. Rozumím. A v momentě, jako když se znovu a znovu dívám na příklad těch dvou bytů a dalo by se jich najít takových příkladů daleko víc, tak si říkám, jako, jestli tam někde není zakopaný pes. Jako ve smyslu, jestli prostě vlastně to něco nevyvažuje, to, že nemovitosti v Dubaji jsou oproti Bratislavě nebo oproti Praze vlastně levnější. Ako hovorím, tá návratnosť je tam taká. Neviem, čo by som na to povedala. Nie je tam pes zakopaný. Reálne to tak je. Proste v Dubaji sú častokrát rovnako veľké byty, lacnejšie ako u nás. Když vezmeme život jako ve všech ohledech, potom jako když by člověk případně žil v Dubaji, je to srovnatelné s Prahou nebo s Bratislavou, nebo je to dražší? Ak sa pýtate čisto na cenu, tak ako čoho? Ceny ako čoho? Takto, Dubaj vie byť veľmi lacný a Dubaj vie byť extrémne drahý. Dubaj je mesto zaujímavé tým, že si tam naozaj človek vie vybrať, v akom štandarde tam chce žiť. Ale ja keď to porovnám, ja som 10 rokov žila v Bratislave a dokonca rok som žila aj v Prahe, takže viem to porovnať, tak by som povedala, že tie ceny sú obdobné. Ale ak by sme išli položku po položke, napríklad stráva, internet je tam trošku drahší, ceny nájmov sú tam trošku vyššie ako v Prahe alebo v Bratislave. Takže keby ideme po položkách, tak sú tam určité rozdiely, ale celkovo by som povedala, že tá cena je tam veľmi podobná. Když to vezmeme úplně od začátku, tak nevím teď přesně úplně, jak je to na Slovensku, v Česku je to se stavebními povoleními pro developerské projekty poměrně komplikovaná záležitost. Vůbec jakékoliv developerské projekty jsou prostě jako běh na dlouhou trať. Mohlo by to být celé výrazně kratší. Zajímá mě, jak je to v Dubaji. Jako co musí splnit developer, když chce postavit bytový dům? Takto. Tie podmienky developerov ja ako maklér do detailov nepoznám. Na čo prihliadame my, keď vyhodnocujeme napríklad aj dôveryhodnosť projektu? My prihliadame na to, či developer splnil zákonnú povinnosť a to otvoriť notárskú úschovu. To je veľmi podstatné a je to zákonná povinnosť v Dubaji, ale aj napriek tomu niektorí developeri to nerobia a sú za to veľmi vysoko pokutovaní. Ta notářská úschova od developera je kvůli čemu? Investor neposiela peniaze priamo developerovi, ale do notárskej úschovy. Čiže je to taký účet kontrolovaný štátom, dohliadaný štátom a teda peniaze investorov sú v bezpečí, pretože developer sa k ním dostane až v momente, keď vlastne odovzdá ten projekt, do ktorého investor zainvestoval. To znamená, že to je jako prvotní takový jako rozdělovník mezi tím, jestli byste něco takového doporučila nebo ne. Prostě když někdo tu úschovu neotevře nebo ji nezřídí, tak to není úplně ono. Určite áno. Na to prihliadame, áno. Ak developer nemá otvorenú notárskú úschovu, tak je to absolútny no-go a to nepredávame. Málo kedy sa to stávalo, ale už som to zažila. To mě zajímalo, co jste ještě zažila ve smyslu chování developerů. Chovanie developerov. No, my z tých viac ako 2000 developerov na trhu spolupracujeme približne s 15, ktorých sme vyselektovali ako tých najdôveryhodnejších. Takže už s tými developermi, s ktorými spolupracujeme, nemôžem povedať, že by sme mali nejaké negatívne skúsenosti, čo veľmi často riešime, ale to taký štandard na trhu je napríklad riešenie vratiek. Keď investor pošle rezervačnú platbu alebo tzv. EOI, Expression of Interest, čiže zálohu, a potom sa z nejakého dôvodu rozmyslí a dožiada naspäť, tak to je celkom administratívne komplikovaný proces a to častokrát riešime. Ale musím povedať, že naozaj tých developerov, ktorých sme už vyselektovali ako tých dôveryhodných, tak s tými máme veľmi pozitívnu skúsenosť. Říkám si, jestli určitá nevýhoda nemůže být to, o čem mluví třeba Human Rights Research Center, které tahle organizace nazvala podmínky, ve kterých pracují dělníci na stavbách jako moderní otroctví. Myslím, že to je celkem známá věc, že státy v téhle oblasti se, abych tak řekl, s pracovními podmínkami mnohdy úplně nemažou. Je to něco, co byste řešila vůbec? Takto. Je nám to známe, ale myslím si, že my ako makléri, ktorí predávame tie nehnuteľnosti, vlastne máme ruky zviazané. Nemáme s tým, čo spraviť. Je to vec mimo našej kontroly, ale čo viem, tak tie ľudské práva sa naozaj posilňujú aj v Dubaji a nie je to také zlé, ako to napríklad bolo pred 10 alebo 15 rokmi. Takže bohužiaľ áno, v Dubaji to stále takto funguje, ale nemyslím si, že my ako makléri, že toto je otázka, ktorú by sme riešili alebo mali ako vyriešiť.
Pokud se bavíme o investičních bytech, tak jako investování ze své podstaty je v některých ohledech riziková záležitost. Prostě vždycky se v nějaké časové ose do budoucnosti může objevit něco, co prostě se nakonec ukáže jako akceptovatelné nebo neakceptovatelné riziko. Tak jaká jsou rizika v Dubaji? Rizika v Dubaji je vhodne vybrať nehnuteľnosť. Ako som tu už spomínala, treba naozaj obozretne vyberať, pretože veľmi záleží na výhodnej investičnej lokalite, kvalitnom developerovi a hlavne na projekte, ktorý má konkurenčnú výhodu. Lebo áno, v Dubaji je oversupply. Aj teraz tam nie sú všetky apartmány prenajaté a do budúcna to bude ešte horšie. V najbližších 2 rokoch. Jakože ich je hodne voľných. Áno, je. Nie naše, ktoré prenajímame, my máme veľmi dobrú vyťaženosť, ale celkovo v Dubaji je ich veľa voľných. A do budúcna má byť, teda v najbližších 2 rokoch, má byť dokončených až 250 000 apartmánov, takže bude ešte väčší oversupply. Takže určite nie všetko bude mať tú návratnosť a preto treba ešte obozretnejšie vyberať to, čo si tam klient kúpi. Jak jste říkala ty 3 věci? Správné místo. Áno, takto. Správna lokalita, kvalitný developer a tretia vec je projekt, ktorý má konkurenčnú výhodu. Jasne. Co je tá správna lokalita v Dubaji? Správna lokalita, povedala by som si vo všeobecnosti, platí pravidlo, že viac sa oplatí investovať do novorozvíjajúcich sa lokalít ako do tých už plne rozvinutých, pretože tam väčší priestor na rast tej ceny. Takže tá expertíza agentov v Dubaji, našej agentúry spočíva v tom, že vieme vyhodnotiť jednotlivé lokality a vieme v nich vidieť potenciál. Čiže ich predávame v momente, keď ešte nie sú mainstreamové. Napríklad o takej Maríne. Už počuli všetci, poznajú ju všetci, ale nie je to výhodná investícia už v tomto momente. Bola pred x rokmi. Ale teraz Protože teď už sa nebude rozvíjať. Teraz tam už tie ceny nerastú. A je tam hrozne veľa hotelov, Airbnb, a keď tam človek kúpi niečo už veľmi drahé, pretože tie ceny sú už zhodnotené, je to plne rozvinutá lokalita, tak už tam nevieme dosiahnuť tú návratnosť tých 8 až 10%, ale povedzme 3 až 4%. Zatiaľ, čo máme iné lokality, napríklad Nová Marina, ktorá sa formuje v tzv. Maritime City, alebo hneď vedľa Dubai Islands, čo sú novorozvíjajúce sa prímorské lokality a napríklad v nich vidíme obrovský potenciál aj do budúcna. Takže treba naozaj vyberať lokality, ktoré do budúcna budú rásť, ale teraz sú ešte v momente, kedy sú tam ceny za metr štvorcový veľmi nízke. Jaký smysl dává, pokud říkáte, že v tuhle chvíli v Dubaji nejsou všechny nemovitosti obsazené, koupené nebo cokoliv, postavit v krátkém horizontu dalších 250 000 bytů? Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a pusťte si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.